Aj dnešné aktuality uzavrieme smutnou správou. Do divadelného neba odišiel obľúbený popradský herec a moderátor Dušan Kubaň. Jeho náhly odchod zaskočil rodinu, blízkych, ako aj kolegov a kamarátov z domovského divadla Komédia. Dušan Kubaň je Popračanom známy skvelým stvárnením rôznych rolí v obľúbenom divadle Komédia, v ktorom pôsobil po boku Vlada Benka od roku 1993. Na doskách stvárnil množstvo postáv a spolu s Michalom Novákom robili ľuďom radosť ako v divadle, tak aj na rôznych podujatiach ako moderátori. Zubo, kde teraz bývaš? Nedaleko odtiaľto, u jednej statkárky, asi 2 kilometre. Takto sa môžeme po tehnke stretávať. Na polceste. Ty kilometr. Ja kilometr. Ešte rýchlejšie. Preto som majo. A nikomu ani slovo. Dušan Kubaň odišiel náhle vo veku 51 rokov. Ostane po ňom veľké dielo a na popradskej divadelnej scéne prázdne miesto. Čest jeho pamiatke. Chcel som ťa prechodiť ako bolenie hlavy. Ako nespavú noc. Prečkať pod pasážou ako letný dážď. Teba za oboma zrkadlami, ktoré sa obrátili chrbtom k sebe.